Vítajte všetci pri videosúhrne mojej rubriky Čo nové sa stalo v obci cez týždeň. Pokračujeme tento raz 8. kalendárnym týždňom, a to konkrétne pondelok 17.2. Pondelok bol bohatý na udalosti, a to konkrétne hneď od rána po krátkej administratíve prišiel tréner futbalistov, našich mladých futbalistov, pán Martin Dráb, ktorý doniesol pohár pre víťazov ukázať a debatovali sme o priebehu celej súťaže. Ešte by som tu chcel poďakovať všetkým, samozrejme trénerovi, rodičom a takisto detičkám v neposlednom rade za výborné prezentovanie našej obce na turnaji Zimný Lipovec U13, ktoré naše deti v pozícii totálneho outsidera vyhrali. Veľmi ma teší aj to, že naše deti dostali ocenenie za najlepšieho brankára, najlepšieho strelca a najlepšieho hráča turnaja. Takže ešte raz veľká gratulácia detí. Teším sa a určite verím tomu, že to bude povzbudenie pre vás do jarnej časti sezóny, ktorú výsledkovo už máte zvládnuť dobre, ale podovo budete sa určite doťahovať na vyššie družstva v tabuľke. Takže teším sa, samozrejme, verím tomu, že aj všetci občania, ktorí aj nie sú veľkí fanúšikovia, podporia aktívne svojou účasťou tieto deti na ligovej súťaži, ktorá začne v apríli, a budeme sa spolu tešiť z pekných výkonov. Ešte raz veľká gratulácia. Do obeda som mal stretnutie s pani Martinou Frnovou, nakoľko bude riešiť bufet na fašiangovej zábave. Dovolíme si detaily, čo treba kúpiť, ako spraviť, ako si predstavuje ona, ako ja, aby to bolo všetko v poriadku, neboli v pokoji z celej fašiangovej zábavy z hľadiska bufetu a predávania nápojov. Ono prišla na obecný úrad ešte nová tlačiareň, je to veľkoformátová tlačiareň, ktorá nám umožní tlačiť veľké množstvo papierov rýchlejšie a samozrejme za úplne iné minimálne prevádzkové náklady. Tu by som rád dodal, že táto tlačiareň bola zakúpená z dotácií a teda nešla z rozpočtu obce, a staršiu tlačiareň, ktorá nám zostala, ktorá bola v kancelárii pracovníčkov obecného úradu, sme zaniesli spolu s pracovníkov obce do školy, kde bude slúžiť našim učiteľkám na takisto tlačenie a samozrejme detičkám na tlačenie rôznych vecí, ktoré budú potrebné na ich edukačnú činnosť. Takže vlastne využili sme staršiu tlačiareň, ktorá bola ešte funkčná, a využijeme tam dotáciu na novú tlačiareň, ktorá nám úplne iný komfort a inú kvalitu predstaví svojim technologickým postupom. Bol som ešte v pondelok na dvoch miestach, a to konkrétne na spoločnom obecnom úrade v Turčianskych Tepliciach, kde zaniesol podklady na spoločný obecný úrad. No a mal som ešte po obede návštevu v našom klube dôchodcov, ako sme sa dohodli s hasičmi, že budeme organizovať pochovanie basy v pondelok, a aby tam boli prítomní všetci tí, vo väčšine tí, ktorí prispeli počas fašiankového pochodu našim hasičom. Dohodli sa, že to bude v pondelok večer, a teda poprosil som naše dôchodkyne, či by nespravili krátky kultúrny program pochovania basy. Dohodli sme sa, že som naozaj veľmi, veľmi rád, a teším sa, že teda naše dôchodkyne ukázali, že teda majú záujem aj o kultúrne akcie a chcú byť stále súčasťou našej obce, a my mladší môžeme iba pozorovať od nich, že čo všetko ešte dokážu ľudia v dôchodkovom veku. Ďakujem ešte raz a veľmi som sa z tohoto tešil. V útorok vyšiel článok o spomínanom fašiangovom sprievode, ktorý bol ešte 15. februára a mal dosť veľa interakcií, za čo som veľmi rád a veľmi som sa z toho tešil. Propagoval som to aj na sociálnej sieti Facebook, a ešte by som chcel touto cestou poďakovať najmä pánovi Milanovi Franekovi, Katarine Franekovej, Milan Frno, Tibor Frno, samozrejme Janko Novák a všetky deti, ktoré tam boli, Lukáš Mocman, šofér, všetky detičky, ktoré prišli, podporiť do fašiangový sprievod a všetkým maskám, ale keďže masky boli také, tak neviem komu, tak ďakujem všetkým tým maskám, ktoré tam boli prítomné počas fašiangového sprievodu. Tento článok vyšiel na základe aj nezdaru z minulého roku, ktorý sme mali, kde sa kôň podkol, harmonika si zlomil prst, a zaujalo to šéfredaktorku natoľko, že to dala až do top 5 článkov, respektíve dal to na prvú stránku ako odkaz pokračovania. Čiže veľmi dobrý článok a naozaj pekný spôsob propagácie našej obce v takomto pozitívnom svetle v regionálnych novinách. V útorok sme ešte doľaďovali spolu s pracovníčkami obce otázky a kladenie otázok v miestnom referende, úvodzovkách alebo ankete, alebo zisťovaní, alebo prieskume, to správne nazvali. Snažíme sa tieto otázky položiť čo najviac lopatistické, boli každému jasné,
Čo sa ukázalo trošku neskôr, tak nebolo to tak, bohužiaľ. Ale teda čerpali sme aj z poznatkov tých, ktorí takéto referenda už v budúcnosti mali niekedy a samozrejme aj od odborných výrazov, ktoré nám boli poskytnuté do tohto referenda o prieskumu. Dúfam, že sa zúčastníte všetci, žiaľ nastala tam taká menšia chyba, že mali sme tam teda iba jeden hárok do jednej domácnosti, a čo bola samozrejme chyba, za čo sa ospravedlňujeme. V najbližších dňoch budeme túto skrivodlivosť napravovať a dodáme do každej domácnosti alikvotnú čiastku týchto hárkov, aby sa mohol vyjadriť každý občan. Máme na to dostatok času, na tomto zastupiteľstve, ktoré bude teraz v piatok, točne dávať nebudeme, takže máme na to kľudne ešte aj mesiac, dva, rozhodniť sa správne. Ak niečo nerozumiete, spýtajte sa, radi vám vysvetlíme náš uhol pohľadu na tieto otázky, ktoré tam sú položené. Útorok sme ešte pripravili podklady pre Komisiu životného prostredia na zastupiteľstvo, nakoľko tam je veľa vecí, ktoré treba vyriešiť, ako sú predaje pozemkov, prenájmy a viac o tomto už bude samozrejme na zasadnutí verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. V stredu po ranej administratíve som dostal informáciu od pracovníka Vojenských lesov a majetkov, že ich šofér kamiónu pretrhol kábel na dolnom konci. Mohol sa tam pozrieť, našťastie nebol kábel elektricky aktívny, ale bol to iba telefónny starý kábel, takže nemusíme to viacej riešiť, túto udalosť. V stredu sme ešte ukončili obstarávanie na nákup minibágra, na ktoré sme dostali dotáciu z Ministerstva životného prostredia. Chceme povedať, dostali dotáciu 13 000 plus minus eur. Našu obec to bude stať niečo okolo 130 eur spoluúčasť a bude mať mechanizmus, ktorý bude môcť robiť terénne úpravy v celej obci. Nebudeme sa musieť spoliehať na ďalšie mechanizmy, budeme plne sebestačný to prípad. Takže veľmi sa z toho teším a čakáme netrpezlivo, keď sa to verejné obstarávanie ukončí a budeme môcť nakúpiť a predstaviť vám tento minibáger, ktorý dostala obec formou dotácií. Mal som ešte aj telefonický rozhovor s redaktorom športovej časti spomenutých novín Život Turca, respektíve my, a riešime spoluprácu pri článkoch ohľadom športovej oblasti. Navrhol som mu na článok víťazstvo našich mladých futbalistov, spomenuté, sme riešili v pondelok s pánom trénerom, ktorý doniesol pohár pre víťazov. Bol z tohoto veľmi nadšený a teda som aj touto cestou rád, že aj športová časť môže spropagovať našu obec, lebo niekedy si pozerá prvé časti, niekoho zaujíma viacej šport, niekoho počasie, takže aj v športovej časti by má obec sklené zastúpenie, keď išlo na turné ako totálny outsider a nakoniec ten turnaj vyhralo. Budeme si spolupracovať pri ďalších článkoch ohľadom histórii nášho štadiónu, nejaké zaujímavosti, takže čaká nás ešte mnoho článkov, ktoré vás samozrejme budem vždy dopredu oboznamovať, aby ste boli informovaní o tom. Mal som ešte telefonický rozhovor s pracovníčkou Ministerstva informatizácie a regionálneho rozvoja investícií ohľadom možností čerpania fondov, ktoré sú aktuálne v programovacom období v tomto roku. Mali sme do rozhovoru už dávnejšie a mali sme aj stretnutie a mal nejaké osobné problémy, takže nemôžeme sa stretnúť. Dali sme si aspoň telefonický rozhovor, našli sme si nejaké hrubé možnosti spolupráce a na vyšších dňoch budeme mať stretnutie, kde budeme teda mnohé veci doľaďovať a dúfam, že tam vyjdú nejaké ďalšie výzvy, ktoré boli pre našu obec aktuálne. Mal som ešte aj telefonický rozhovor s jedným našim spoluobčanom ohľadom pozemku, ktorý mali teda údajne odkúpený od obce, ale stále fungujú na katastri ako obecný a majú tomu nejakú nájomnú zmluvu, respektíve kúpnu zmluvu. No a na základe odporúčaných kontrolov sme tento pozemok nepreviedli a doporučili sme im, nech si dajú požiadavku na súdne pojednávanie, nech súd rozhodne. Tak sa aj stalo, podľa informácií a 13. marca budeme mať pojednávanie ohľadom tohto pozemku, kde obec sa nebude nejakým spôsobom odvolávať ani nič podobné. Ideme tam a rozhodnutie súdu budeme absolútne rešpektovať. Nech nás sa navždy určí štátny orgán, aký je teda postup, aby sme mohli postupovať v rámci zákona, aby boli krytí aj my, aj tá druhá strana, že teda všetko prebehlo v súlade so zákonom. Po obede som mal ešte nejaký lekársky doprovod súkromný, takže po obede som ukončil týmto štýlom v stredu. Vo štvrtok bol nákup materiálu v Martine na blížiacu za fašiangovú zábavu. Sme kúpali rôzne veci podľa dohody s hasičmi, aby mohla prebehnúť táto fašianková zábava bez väčších problémov. Vo štvrtok pracovníci obce do obedu kúrili kinosálu, chystali drevo a samozrejme aj uhlie na túto zábavu. Tu sa dodá, že teda tento týždeň boli veľké mrazy, ako už všetci viete, a tým pádom bolo toto kúrenie komplikovanejšie a musel začať už v pondelok.
a spotrebovalo to veľmi veľa energie, ale teda som veľmi rád, že sa to podarilo vykúriť aspoň do takého stavu, akým to bolo v sobotnejšej fašiangovej zábave. V piatok som bol nakúpiť materiál, na téme dostať dotáciu na pracovníkov cez Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Bol som zobrať aj nejaké tomboly na fašiangovú zábavu jednou cestou. No a bola ešte úloha dňa zaslať podklady na kontajnerové stoiská, ktoré sú takisto druhá časť dotácie, ktorú máme z Ministerstva životného prostredia. Máme dotácie na 4 kontajnerové stoiská, kde bude umiestnené stoiská na plasty, biologicky rozložený komunálny odpad, tzv. Brko, hnedé kontajnery, ktoré už poznáte určite, a samozrejme takisto sklo. Dali sme 8 takýchto kontajnerových stojísk, dostali sme polovičnú sumu, že budeme robiť 4 takéto stoiská, a takisto by som povedať, že dostali na dotáciu zhruba 40 000 eur, takže nás tieto celé kontajnerové stoiská budú stáť 400 eur, čo si myslím, že je veľmi výhodné, keď sa využívajú takto finančné dotácie z Ministerstva životného prostredia, alebo teda cudzie zdroje, nie rozpočet obce, ktorý je aj tak dosť napätý. Náhle by som chcel dodať, že teda celý tento týždeň bolo počasie dosť studené, ako všetci viete. A pracovníci obce od pondelka kúrili celú kinosálu prostredníctvom peci na tuhé palivo a aj prostredníctvom externého kúrenia na naftu, ktoré nám požičal pán Lukáš Moncman, za čo mu ďakujeme. Podarilo sa to vykúriť celkom a ďakujem všetkým pracovníkom, ktorí od pondelka neunávne kúrili. Treba tam dosť času nakladať, všetci, čo viete, ako vyzerajú tie pece, tak nemusím vám o tom ďalej rozprávať. Druhá otázka, druhý bod, ktorý by som chcel dodať na záver, bolo miestne referendum alebo prieskum a jeho body, ktoré tam sú napísané. Myslel som si, že všetky body, ktoré tam sú napísané, sú dosť jasne. Ja mal som diskusiu na sociálnej sieti, ktorú ste určite postretli viacerí, ohľadom prvej otázky, a to bolo pasportizácia ciest. Obecne som to prečítal presne. Súhlasíte s vypracovaním pasportizácie obecných ciest, ktorá bude zahŕňať umiestnenie dopravných značiek a zariadení, zátvorka zrkadla a systém prejazd ciest. Tento podklad som dostal od pracovníka, respektíve od príslušníka policajného zboru, ako doporučenie, že keď sme umiestnili nejaké zrkadlá v obci alebo nejaké dopravné značky, ako záprednosť jazde, stop a podobne, tak musíme mať spravený ku každému jednému konanie. Alebo teda môžeme mať takéto pasportizáciu spravenú, kde bude jasne napísané odborníkom, kde aké značky majú byť. A samozrejme, keď máme niektoré cesty úzke, možnosti prejazdu jednosmernými uličkami. Tých možností je strašne veľa. Možno tam bude jednosmerka, možno tam bude iba systém prejazdu, ako napríklad, keď idete do tunela, do obce Sklené, keď vchádzate, tak máte, z ktorej strany je prvý, kto má prednosť v prejazde, alebo niečo iné. Ale možno, že retardery, ale retardery si nemyslím, nakoľko retardery by boli aktuálne iba na fínskych domkoch, a to je štátna cesta, to obec s tým nebude nič riešiť. Takže vyplynulo z tejto diskusie, že nejaké vyvlastnenie, niečo podobné, všetko je to samozrejme nezmysel a nič takéto nebolo vôbec ani na mysli, nejaké vyvlastňovanie, niečo podobné. Nechajme, všetci sa nádejame na to, nech nám povedia odborníci, respektíve hľadáme zaujať odborné stanovisko. A keď máme možnosť odborné stanovisko získať a riadiť sa ním, tak voláme zase po nejakom názore druhých a proste, aby sa vyjadrili viacerí. Samozrejme, vyjde tento projekt, ako poslanci schvália, že sa dáme zapojiť, napríklad, keď samozrejme najprv občania schvália, potom poslanci. A ten projekt má niekoľko častí, znamená, že máme 3 úseky, alebo 4, alebo 5, alebo 1, to je jedno koľko, a bude v tom úseku len do jednosmerka. Keď sa oslovia tí ľudia, že chcú jednosmerku a budú súhlasiť do podmienky, tak bude. Keď nie, tak nie. Bude sa riešiť iba časť zrkadla a podobne. Čiže týmto projektom sa dostaneme na úroveň ako napríklad obec Dubové, kde má takisto jednosmerku a ľudia si na to zvykli a myslím, že tam je oveľa širšia cesta ako v niektorých našich úzkých uličkách. Takže prosím, občania, nebojte sa, nie je to dokument, ktorý niekomu bude zavedať pokuty, ale vôbec nie, že niekto bude tam dávať dopravní policajti nejaké značky. Ak tá pasportizácia vyjde a budeme súhlasiť ten úsek, že tam bude nejaká, dajme tomu, jednosmerka, tak ten značky si bude musieť kúpiť obec. Nedá nám obec žiadne dopravný inšpektor takéto značky. Ja takisto vnímam situáciu, že nemôžeme ísť proti ľuďom, ale teda ísť proti väčšinému názoru ľudí, aby tam potom tie značky niekto neodkryli, lebo s tým sme sa tiež stretli, alebo teda týmto som sa stretol názorom,
dopravného policajta, že musíte to dať schváliť ľuďom potom, ak to pasportizácia bude, aby vám tie značky potom neničili a zbytočne by nerobili robotu. Takže nebojte sa, nikto nebude obídený, nikto nikoho neoklame, ani sa nič nebude národňovať, ale sami dobre viete, že prijazd z niektorých ciest potrebuje niektoré zmeny, ako napríklad minimálne tie zrkadlá alebo niektoré stovky. Kde tie zrkadlá majú ísť, ja mám niektoré podnety a nechám to na poslední odborníka, či sa bude zhodovať s mojimi, po prípade môžeme potom doplniť niečo alebo môžeme dať návrh, keď tu príde ten projektant. Tých možností je veľmi, veľmi veľa. Posledné, ktoré by som chcel povedať, je fašiangová zábava, ktorú organizujú naši hasiči. Tu by som chcel poďakovať samozrejme aj hasičom, že teda sa tohoto schytili. Po nejakých, myslím, že 10 rokoch sa ukázalo, že teda fašiangové zábavy vedia organizovať naši hasiči. Veľmi pekne ďakujem všetkým, však bol som tam dlhšiu dobu. Čo sa týka účasti, bola určite menšia, ako sme očakávali. Prečo neprišli ľudia, to je otázka na ľudí, respektíve mrzí ma takáto účasť, ktorá tam bola, a mrzí ma aj spôsob vyjadrovania niektorých ľudí, keď tá fašiangová zábava končila a cez sociálne siete sa vyjadrovali. Je to spôsob každého, ako sa vyjadri, ale minimálne by trebalo poďakovať ľuďom, každému jednému, tak ako to bolo v minulosti, keď boli organizované zábavy, to bola katarínska zábava alebo fašiangová zábava pred 2 rokmi. Všetkým takisto ďakujem, ktorí takúto zábavu organizujú, a nech si každý spraví názor na to, ako to prebehlo, či tak mohlo byť, či mohlo niečo lepšie. Vždy sa niečo spraviť lepšie, ale ja by som najradšej rád poďakoval všetkým ľuďom, aj tým, ktorí tam boli, všetkým ľuďom, a možno návod na to, že ako sa zblížiť trošku, že ak budeme proti sebe bojovať alebo mať nejaké na sebe zlé pohľady, tento robí, tento nerobí a podobne, prestaňme s týmto krojením na 2 tábory, na 3 tábory. Všetci sme občania Skleného a buď sa niekomu zadarí všetkým, alebo nikomu. Nejde o to, čo robia hasiči, či to robia fotbalisti, čo robí obec, čo robí hocikto iný. Proste to raz zabava v obci, tak je to zabava v obci. To si myslím, že by malo byť prvoradé. Príjemnou novinkou na tejto fašiangovej zábave bol fotokútik, ktorý spravili naši hasiči takisto, a bolo to, myslím, také pekné spestrenie celej fašiangovej zábavy. Kapela bola celkom dobrá, ja som bol spokojný s účasťou, spokojní sme boli, mohla byť lepšia, povedzme si úprimne, prebehlo to bez problémov, nič sa nestalo, chvála Bohu, takže ďakujem ešte raz našim hasičom. To bolo skrátke možno všetko, čo by som vám chcel povedať. Ďakujem za všetky podnety, tie, ktoré prídu na sociálnu sieť alebo osobne, snažím sa odpovedať, či sa mi to darí alebo nie, nech posúdia ostatní. Ak príde jasná otázka, jasne odpoviem. Ak príde otázka, na ktorú treba odpovedať viackrát a boli tam tie odpovede už dané, bohužiaľ myslím, že tam takáto diskusia nemá zmysel, ale v každom prípade vážim si každý názor a nech každý ukáže na sociálnej sieti alebo hoci kde, ako vedie diskusiu, je to jeho zodpovednosť a je to ukážka jeho osobnosti a integrity. Takže teším sa na ďalší týždeň. Tento piatok máme zasadnutie obecného zastupiteľstva verejné, príďte do obecného úradu, to sú vaše miestnosti, všetkých vás pozývam a teším sa na ďalšie pokračovanie tohto videoformátu. Majte ešte pekný deň a držte sa.